Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Jsme v Činkáren Čambal na Bikini Fitness Campu a vedle mě stojí Miška. Miška, jak jsi užila Bikini Fitness Camp? Ahojte, ďakujem veľmi pekne za tú príležitosť byť na tom kempe. Bol to fantastický zážitok. Myslím si, že v tých dvoch, troch dňoch, čo nám tento kemp umožnil, sme sa dozvedeli celé kvantum informácií od prípravy cez líčenie, posing, úplne všetko, čo každá bikini fitnesska na to pódium potrebuje. Ale koukal som, že to je docela dřina. Hodne ste chodili ste na podpadkách a z začiatku to niektorým holkám moc nešlo. Ja som bola určite jednou z tých, ktorým to na začiatku moc nešlo, ale po prvých krokoch, po prvých fakt odborných inštruktážach, všetko sa nám to dostalo do tých nôh a začali sme úplne lepšie chodiť. Takisto ten posing, všetko sa určite zlepšilo. Pre mňa to bolo fakt prínos. Koukal som, byl som tady včera ráno, moc vám to nešlo, teďka soutěž, hodne ste sa zlepšili, včetne tebe. Čemu to připisuješ? Bylo to tím, že vás učili takové profesionálky, nebo proč se vám to povedlo? Myslím si, že právě proto, že tu je kvalitný tým ľudí, sú to tí najlepší, ktorí sa tomuto venujú a od nich jedna rada je tak dobre cielená, že si to zoberiete k srdcu a už to tak robíte. Takže určite je to kvôli tomu, že tu máme fakt dobrých inštruktorov. Holek tu bolo přes 20, ale koukal som, že i individuálny prístup tam je docela důrazný. Byla si s ním spokojená ty? Áno, veľmi. Bolo výborné, že som mohla priamo s mojím problémom, s mojou konkrétnou individuálnou otázkou prísť za Nicole alebo za kýmkoľvek, za Saskio a oni nám veľmi ochotne všetky pomohli. Môžeš zmínit jednu otázku, na ktorú si chtěla dostať odpoveď a dostala si? Napríklad svalovica po tréningu alebo čo to spôsobuje a čo to odráža. Takže myslím si, že všetky otázky, ktoré sme mali, nám boli zodpovedne odpovedané a vlastne mi to určite pomohlo, no. Takže pózování, chůze, jak se vůbec dívat na rozhodčí, jak se usmívat, ale i trénink, výživa, všechno. Určite všetko. Pre mňa bol fakt najprínosnejší ten pózing, tá praktická časť, lebo tú teóriu si každý prečíta, ale ten pózing, ten drill, to si nikto nevie predstaviť, aká je to drina, fakt, kým si to ľudia neskúšajú a to som tu dostala. Takže to je pre mňa úplne najtop. Ďakujem. Doporučila by si Bikini Fitness Camp i dalším závodnicím, po prípade holkám, ktoré sa prechystajú na svoje první závody? 100%, určite 100%. Na to musíte ísť, ak sa chcete zlepšovať, nájdete si ten najlepší tým ľudí, čo vám fakt pomôžu. Obklopte sa tými najlepšími a budete mať najlepšie výsledky. Takže určite. A aj ja sama, napriek tomu, že už som tu raz bola, že už mám tie skúsenosti z toho, chcem ísť na ďalšie a nemôžem sa dočkať. Fakt sa teším. Taky se těším a děkuju za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne, ahojte.